Ako využiť závislosť vo svoj prospech? Ako obvykle v každom videu hneď na začiatok vás chcem poprosiť o like, o komentár a o zdieľanie tohto videa. Samozrejme všetkých na YouTube, ktorí ešte neodoberáte kanál Milan Vasko Oficiál, tak vás prosím, kliknite na to odoberať, pretože vďaka tomu, keď toto urobíte, tak vždy dostanete notifikáciu medzi prvými, že som tam uploadol nové video, alebo sa chystá nové video, alebo sa chystá vysielanie naživo. A druhá vec, vďaka tomu oveľa viacej ľudí, pretože ten algoritmus YouTube funguje tak, že oveľa viacej ľudí uvidí práve toto video, za čo vopred ďakujem. Ahoj, moje meno je Milan Vaško, som online mentor a expert na sociálne siete a práve v tomto videu chcem s tebou podeliť o to, ako dokážeš aj ty jednoducho svoju závislosť využiť vo svoj prospech. V každom prípade bavíme sa tu v sérii týchto videí o online podnikaní, online biznise, podnikaní na internete a práve tu chcem všetkých ľudí vyzvať, ktorí naozaj, alebo všetkých vás chcem vyzvať, ktorí naozaj chcete podnikať na internete, chcete mať svoj vlastný online biznis, ako dokážete využiť závislosť. Samozrejme, nehovorím teraz závislosť, ani nemám v úmysle hovoriť o drogách, o fajčení a ja neviem o všetkom možnom, takom tom negatívnom a veľmi zlom. Ale chcem, aby sme si uvedomili, že jednoznačne dnes sme všetci závislí na tomto maličkom zariadení, na mobile. V tomto videu chcem práve hovoriť o tom, že ako využiť závislosť vo svoj prospech. To znamená, že ako využiť ten mobil, to mobilné zariadenie, ktoré používaš denne a teraz napíš mi prosím ťa do komentára, som veľmi zvedavý, či používaš mobilný telefón denne hodinu, 2, 3, 5, 7, 8, celý deň. Pretože dnes minimálne tá posledná štatistika, ktorá bola, tak ľudia používajú 1 až 2 hodiny denne mobilný telefón. No a ako teda využiť túto závislosť, to, že tam trávime čas, že sme na tom mobile, že tam proste scrollujeme na všetkých tých sociálnych sieťach, na TikToku, na Instagrame, na Facebooku, na YouTube, všade, kde sa len dá, alebo nedaj Bože, závislosť možno taká tá novodoba, že veľa ľudí tam hrá tie hry, všelijaké tie možné tie kačičky mu tam skáču, kvák, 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 toto, tamto. Ako toto využiť vo svoj prospech? Tak mám pre vás takú dobrú radu. Rada číslo 1, vypnúť si všetky pripomienky, notifikácie, proste to, čo ti tam príde, akákoľvek správa, že klikni tu, dostal si mail, dostala si správu na WhatsApp, niekto ti odpovedal, niekto ti dal komentár, pretože toto ťa zničí a jednoducho budeš stále závislá na mobilnom telefóne a stále tam budeš scrollovať a takto prejde celý deň a dokopy nič neurobíš. Druhá moja rada je taká, že začni sa fokusovať na to, čo chceš robiť. To znamená, že ak chceš tvoriť obsah na sociálne siete, na Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, na všetky tieto sociálne siete, kde jednoducho vďaka tomu, keď budeš tvoriť tam obsah, tak ľudia ťa budú sledovať a vďaka tomu potom sa ľudia ozvú a budú chcieť od teba nakúpiť alebo zabezpečiť si tvoj produkt, servis, službu, alebo budú chcieť to, aby si im ty pomohol. Tak práve vtedy je dobré si napísať nejaký ten plán. Ja už som to hovoril v niektorých tých videách, napríklad v tom videu, kde som hovoril, že ako mi zachránil život doslova systém 20-20-20, tá ráno, tá zlatá hodina. Ak chceš, tak to video niekde priložím, klikni tu, pozri si to video. Teda ako môžeme využiť tú závislosť vo svoj prospech je to, že budeme sa snažiť byť viacej tvorcom ako konzumentom. Bohužiaľ, viac ako 95% ľudí sú konzumenti. Konzumenti to znamená, že konzumujú ten obsah, scrollujú, chodia jednoducho a takto od rána do večera a väčšinou tí ľudia tam nakupujú potom, lebo im tam niečo klikne, tak tam kúpia. Toto práve je to, čo nechceme a my chceme toto využiť, že budeš tam tráviť ten čas, ale budeš tráviť ten čas s tým, že budeš tam vytvárať obsah. Takže prvé, notifikácie vypni, druhé, napíš si plán a presne podľa toho plánu začni tvoriť videá. Pretože video je dneska tá najlepšia forma, ktorú všetci máme najradšej. Všetci najradšej pozeráme videá. A pokiaľ chceš tomto pomôcť, tak jednoducho neváhaj, napíš mi, alebo úplne najlepšie pozri si toto video, pretože v tomto videu som hovoril, prečo toto nedá každý, alebo prečo každý nedokáže vysielať na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, streamovať naživo. Prečo väčšina ľudí má strach, prečo väčšina ľudí sa bojí.
A práve preto som vytvoril taký kurz, ten kurz sa volá kurz Video Academy, alebo je to ako sa naučiť, alebo ako točiť videá, marketingové videá za 21 dní. Pokiaľ chceš takýto kurz, tak som tam dal takú možnosť prvým najrýchlejším 10 ľuďom získať tento kurz so zľavou 100 €. Stačí, keď klikneš dolu v popise toho videa, tam v tom texte budeš mať, keď tam klikneš na stránku www.milanvasko.sk/Video Academy a zadáš tam ten kupón je napísaný aj v popise tohto videa, tak prvý 10 získate zľavu, to znamená, že môžete si zabezpečiť tento kurz s doživotným prístupom iba za 97 €. Na záver chcem vám poďakovať všetkým, ktorí sledujete tieto videá, som za to veľmi vďačný, naozaj si to veľmi vážim a zároveň vás chcem takisto poprosiť, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte tam srdiečko, napíšte komentár, dajte to zdieľať. A vďaka tomu, keď urobíte takýto jednoduchý krok, za čo vopred ďakujem, tak práve toto video pomôže viacerým ľuďom. Veľmi sa na vás teším v ďalšom videu, pozdravujem vás a prajem vám veľa úspechov. Čaute. Používaš sociálne siete? Alebo máš zlozvyk, že tam tráviš hodiny času? A čo ti to prináša? A čo tak premeniť tento čas na sociálnych sieťach v tvoj prospech, tak aby ti generoval príjem alebo aby si zarábal peniaze? Moje meno je Milan Vaško, som online mentor a expert na sociálne siete. Prečo sociálne siete? Pretože toto je to, čo mi zmenilo život. Dnes mojou vášňou je pomáhať a učiť ľudí a ukázať im, ako používať sociálne siete, nie na hranie, nie na klikanie, ale na zarábanie peňazí. Každý z vás, kto chce dnes budovať svoj biznis online a zarábať na internete, potrebuje bezpodmienečne dve základné nohy a to je Facebook a Instagram. Väčšina ľudí uvažuje o tom mať svoj vlastný online biznis alebo podnikať na internete, ale podnikať v tej oblasti, v ktorej je doma, ktorá ho baví. A toto je to, čo ti ukážem, ako na Facebook, Instagram, na LinkedIn, na YouTube a ľudia budú teba oslovovať a ty budeš na tomto jednoducho zarábať. Tak pôjdete na stránku www.milanvasko.sk/Video Academy. Dostanete sa na takúto stránku. Tu si môžete popozerať, ako točiť videá, čo tu je popísané. Tu nájdete, pre koho tento kurz je naozaj. Samozrejme, to, čo sa naučíte, 3 moduly, každý modul o čom je. Tu je o mne. A takisto veľmi dôležité, že sa nemusíte ničoho báť, pretože už nikdy nebudete sami, alebo už nikdy nebudeš sám alebo sama. Pretože v rámci tohto videokurzu máš uzavretú skupinu, neobmedzené členstvo v tejto uzavretej skupine, individuálny privátny chat k dispozícii počas kurzu a neobmedzený prístup, časovo neobmedzený prístup a jednoducho ideš svojim tempom. Takže keď sa pýtate, či je to pre vás, kľudne si to môžete popozerať. Ja vám tu chcem ukázať, ako dokážete tí najrýchlejší prvý 10 získať zľavu 100 €. Takže kliknete na hoci ktoré to tlačítko, ktoré je tu kúpiť kurz alebo získať teraz. Ono vás to presmeruje na takúto stránku, tu musíte zadať nejaké meno, priezvisko svoje. To, čo tu zadáte, tak to dostanete na faktúru. OK, ja tu zadám moje údaje a odkliknete súhlasíte so zasielaním informácií o zľavách a s podmienkami GDPR dáte pokračovať. No a teraz tu vidíte, že kurz je momentálne v akcii za 197 €, ale pre vás, tých 10 najrýchlejších, pokiaľ tu máte, že kupón, tu zadáte do online, kliknete na toto modré, odsúhlasíte to, tak vám to automaticky odpočíta, respektíve vám generuje zľavu 100 € a môžete si zabezpečiť kurz za 97 €. Ďalej jednoducho treba pokračovať a môžete si tu zadať svoje údaje, číslo karty a tak ďalej, zaplatiť a hneď získavate prístup do tohto kurzu. Teším sa na vás na všetkých, pozdravujem. Takže chcem vám ukázať ešte, ako môžete vidieť, tu sú komentáre najnovšie, takže v jednom z videí, prečo by si mal točiť, postavať videa. Ďakujem za úžasné tipy, Milan. Ďalej, testovaný dokonalý scenár, úžasný obsah, povzbudivé slova, ďakujem. Čo ak ešte nemám publikum? Zase,
Wow, si úžasne dúfam, že to pomôže veľa ľuďom. Ďalej tu máme, prečo nerobím tú normálnu činnosť. Veľmi užitočné tipy, si super, Milan. Ďalej, veľmi prospešné, nápomocné, veľmi pekne ďakujem. A tak ďalej, takže takéto komentáre píšu ľudia, ktorí sú v kurze. Teším sa takisto aj na vás.